Pravidelný odchod 7 hodín 45 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 6. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Žarnovica a Levice budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Hronská Dúbrava, Jalovná, Šášovské Podhradie, Žiar nad Hronom, Žiar nad Hronom, zastávka, Hliník nad Hronom, Zenica, Žarnovica, Dolné Hámre, Voznica, Rudno nad Hronom, Nová Baňa, Dekovská Breznica, Hronský Peňaník, Siare, Kosárovce, Tlmače, Veľké Kozmálovce, Hronské Klačaty. Stojí pri nástupišti 2, koľaj 6, pripravený na odchod. Rýchlik 934 Fatran železničnej spoločnosti Slovensko, smer Zvolen mesto, Sliač Kúpele, Banská Bystrica mesto, Banská Bystrica, Horná